Zdravie pre mňa znamená asi to, čo pre väčšinu ľudí a uvedomujem si jeho hodnotu hlavne vtedy, keď ho mám nalomené. Možnosť výberu pre mňa znamená v súčasnosti aj v demokratickej slobodnej spoločnosti, že si môžem voliť to, čo je pre mňa výhodné a že môžem malovať rôznymi typmi farieb a mi umožňuje vlastne si vybrať vždycky v tej kvalite. O tom, že sa tie zdravotné poisťovne spoja, si ja tak laicky myslím, že vlastne že to nezefektívni využívanie tých verejných zdrojov, to je jedna vec. Stratí sa konkurencia a schopnosť medzi jednotlivými zdravotnými poisťovňami. Som si uvedomil, že táto spoločnosť žije už dosť takým apatickým spôsobom a akákoľvek legislatívna alebo iná vec, ktorá príde a obmedzuje ich práva, už to len tak prehltnú a berú tieto veci ako samozrejme. A ja si myslím, že by tu mala byť istá verejná diskusia, ak niekto obmedzuje naše možnosti, práva alebo čokoľvek o tom, že sa o tých veciach diskutovať. Nie som ovca, pretože som sa nikdy nerád správal stádovito a vždy som rád volil veci podľa svojho vlastného presvedčenia a vždy som mal rád možnosť voľby a schopnosťou si vyjadriť alebo vyvoliť si isté veci podľa svojich priorít. Nedajte si vziať právo na výber zdravotnej poisťovne.